Tak milí bratia a sestry, milí priatelia, vítam vás pri ďalšom vysielaní kresťanského spoločenstva Milosť Brezno a aj dneska sa vám prihováram takýmto spôsobom, lebo máme karanténu, musíme byť doma, ale vďaka týmto moderným informačným technológiám môžeme mať spolu aj takéto obecenstvo. Aj dneska sa budeme venovať Božiemu Slovu a prosím, poďme sa teraz spoločne modliť. Nebeský Otče, ďakujeme ti za to, že ty si pánom nad každou situáciou, ďakujeme ti za to, že aj teraz môžeme hľadať Božie kráľovstvo a hoci nemôžeme chodiť do zboru, nemôžeme sa stretávať, tak sa môžeme stretávať s tebou a aj na diaľku môžeme mať takto spolu spoločenstvo. Ďakujem ti za to, Pane, že si s nami, že si verný Boh, že aj v takejto situácii sa nás vieš dotýkať a ďakujeme ti za Božie slovo a Božieho ducha, že sú to veci, ktoré sú nám k dispozícii, ktoré nám nikto nemôže zobrať a skrze tvojho ducha a Tvoje slovo, môžeme zažívať Božie dotyky, môžeme rásť, môžeme sa rozvíjať. Ďakujem Ti, nebeský Otče, a prosím ťa, aby si požehnal každého jedného poslucháča. Nech Božie slovo je požehnáním pre nás a nech môžeme rásť vo viere a e, dobre sa rozvíjať na Tvoju slávu. V mene Ježíša Krista. Amen. Tak aj dnes sa budeme zaoberať Božím slovom a e, verím tomu, že v tomto čase je to veľmi dôležité. Tak ako som sa aj modlil, Bože slovo vie do nášho života priniesť pravý, nefalšovaný Boží dotyk a keď ho čítame s vierou a prijímame ho s vierou, tak vie vypôsobiť aj zázrak. A dneska sa budeme zaoberať jednou takou špecifickou úlohou Božieho slova a to je, že je liekom. Teraz, keď je čas, kedy v spoločnosti je ochorenie, ktorého sa mnohí boja, tak práve v tomto čase potrebujeme zobrať Božie Slovo a dovoliť, aby sa z neho uvoľnila uzdravujúca moc našich životov. A dnes sa budeme rozprávať o tom, ako to urobiť, lebo Božie Slovo veľmi konkrétne o tomto hovorí. Žijeme v čase, kedy náboženstvo nestačí. Nestačí nejaké kultúrne kresťanstvo alebo kultúrna zbožnosť. Je treba, aby sme všetci um, vedeli ísť ku koreňu veci. E, kresťanstvo ako kultúra je dneska nedostatočné. E, potrebujeme živého Boha, potrebujeme jeho prítomnosť, e, potrebujeme jeho intervenciu do našich životov a e, práve preto sa budeme zaoberať tým, čo som pre vás dneska pripravil. Prosím, nájdeme si spoločne knihu prísloví čtvrtú kapitolu. A v tejto čtvrtej kapitole uh, budeme čítať od 20. do 22. verša. Šalamún hovorí tieto mudré slova. Moj synu, pozoruj na moje slova, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí Ostríha ich uprostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Amen. Uh, hovorí sa tu niekoľko dôležitých vecí. Uh, poprvé Božie Slovo, hospodinové výroky, sú pre nás životom a sú pre nás liekom. Uh, nie je to fráza. Keď ľudia v živote sa častokrát vyjadrujú, hovoria rôzne slova, rôzne frázy, nie sú si istí ich obsahom, a, ale práve v tejto situácii, práve v, to, v tomto prípade si musíme uvedomiť, že všetko, čo Božie slovo hovorí, je pravda. Božie slovo je mocné, Božím slovom boli stvorené veky, Božím slovom bol stvorený celý svet a Božie slovo, e, keď je vyrieknuté s vierou, alebo keď jemu naslúchané s vierou, keď počúvame Božie slovo s vierou, tak ono v našom živote vie vypôsobiť veľmi významné zmeny. A práve tu je napísané, že Božie slovo, Božie výroky sú pre nás životom. To znamená, životodárna sila je v slove. Keď Boh povedal, nech sa vody hemžia živými tvormi, tak sa to hneď stalo. Hneď prišiel život do vôd a stvorenie sa objavilo a začalo žiť, začalo sa rozmnožovať. A takým biblickým znakom života je, že všetko, čo je živé, sa hýbe, rastie a ovplyvňuje svoje okolie. Častokrát hovorím taký príklad, že keď zasadíte semiačko alebo keď sa náhodou nejaké semiačko pri stavbe cesty alebo diálnice dostane do jej základu, hoci sa vytvorí nejaký asfaltový e, koberec, tak to semiačko, povedzme púpavy, sa začne rásť, začne, začne klíčiť a e, postupne naruší ten asfalt, najskôr sa tam urobí taká, taká, taká hrčka, ktorá neskôr praskne a z nej vyrastie malá zelená rastlinka. A toto je sila života. A Božie slovo, keď sa ním zaoberáme, dokáže do nášho života e, tento Boží život priniesť a e, tento život je silnejší ako smrť, je silnejší ako choroba a keď tomuto veríme, tak e, celá naša osoba, celý náš život sa dokáže rozvinúť všetkými možnými smermi. Po druhé, je tu napísané, že Božie slova, Božie výroky sú liekom a to nielen hociakým liekom, je tu napísané, že sú liekom celému nášmu telu. To znamená, nie je to takej choroby, na ktorú by Božie slovo nemohlo blahodárne pôsobiť a vypôsobiť uzdravenie. Božie slovo je úžasné. Poďme si povedať niekoľko takých charakteristik Božieho slova. Poprvé, Božie slovo je pravda. Nič nie je viacej pravda ako Božie slovo. Božie slovo totiž tvorí realitu a všetká pravda vychádza z Božieho slova. Čokoľvek Boh povie, alebo čokoľvek Boh povedal na začátku stvorenia, tak sa uskutočnilo v materiálnom, hmatateľnom svete. Prejavilo sa to, keď Boh povedal, buď svetlo, bolo svetlo. To znamená, keď my postavíme svoj život na pravde Božieho slova a začneme sa správať na základe Božieho slova, tak chodíme v pravde a celý náš život je položený na istote. Celý náš život je položený na, na, na niečom pevnom, na niečom nepohnutelnom a preto sa nemusíme báť, môžeme vedieť, odkiaľ ideme a kam ideme a prináša to do nášho života veľké požehnanie. Čiže Božie slovo je pravda. Už som povedal, a to je druhá vec, že Božie slovo je stvoriteľské že keď Boh hovorí, tak Boh tvorí. A tretia vec, ktorú dokáže urobiť Božie slovo, je, že dokáže meniť realitu. Dokáže meniť naše myslenie. Písmo hovorí, konkrétne a pošlo Pavol, to napísal v 12. kapitole Rímanom, že sa máme obnovovať vo svojom zmýšľaní, vo svojom myslení. A práve toto vie urobiť Božie slovo, že keď sme v nejakej životnej situácii, napríklad v tejto, keď musíme byť doma v karanténe, nevychádzame von, všade okolo je určité nebezpečenstvo, že sa môžeme nakaziť, tak prirodzene toto vyvoláva v človeku strach. Ale keď zoberieme Božie Slovo a začneme rozmýšľať nad tým, čo Boh hovorí, že je s nami keď začneme rozmýšľať nad tými úžasnými slovami 91. žalmu, že žiadna nákaza sa k nám nepriblíži a že aj keby po našom boku padali ľudia, tak nás to nezasiahne. A takto začneme rozmýšľať, odrazu sa začíname správať e, ako slobodní ľudia, nie sme zovretí strachom, e, vieme robiť múdre rozhodnutia, nehlúpe, nepodceňujeme veci. Každému odporúčame dodržiavať všetky tie nariadenia a usmernenia, ktoré prichádzajú od vlády a od úradov, ale zároveň zdôrazňujeme to, že sa nemusíme báť, keď máme mysel premenenú Božím slovom. A keďže vieme teda, že Božie výroky sú životom a sú liekom, tak rozmýšľajme nad nimi podobne, ako rozmýšľame nad liekmi. Keď nám lekár predpíše nejaký liek, ideme si ho vyzdvihnúť do lekárne a postupujeme podľa predpisu, ktorý nám Boh dal. Teda Boh dal, lekár dal v prípade lieku. Lekár nám napíše, kedy máme liek brať, či ho máme brať ráno, na obed, večer, či ho máme brať pred jedlom, po jedle, jednoducho, či ho máme zapíjať, či ho máme rozhryznúť, prehltnúť. Rôzne pokyny sú k rôznym liekom a všimnite si, že to, čo sme teraz čítali v tej 4. kapitole prísloví, je v podstate takým lekárským Božím predpisom, ako užívať Božie slovo, ako užívať tento liek. Je tu napísané, že Božie slova sú životom a liekom pre tých, ktorí ich nájdu. A toto je veľmi dôležité, lebo ak máme niečo nájsť, musíme to hľadať. Ide o úsilie, vynaložené za určitým cieľom. Ide, ide o to, že Božie Slovo pre nás nebude liekom, ak naša Biblia bude ležať na našom nočnom stolíku alebo bude položená v knižnici a nebudeme ju čítať. Treba vynaložiť určité úsilie na to, aby liek Božieho Slova sa dostal do nášho života. V Matúšovi 7. kapitole, 7. a 8. verš je napísané proste a bude vám dané, hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám, lebo každý, kto prosí, berie, kto hľadá, nachádza a tomu, kto klope sa otvorí. Biblia nie je knihou pre oddychové čítanie. A práve preto niektorí ľudia ju prelistujú a odložiajú, lebo vidia, že je to ťažké. Že ich to časokrát nebaví. Ale viete, aj niektoré lieky, nechutia veľmi dobre. Práve preto malým deťom lieky miešame s rôznymi sladkými vecami, s medíkom, so syrupom a podobne, ale niektoré lieky vôbec nechutia dobre, ale sú dôležité na to, aby sa naše telo uzdravilo. A veľakrát je tomu tak aj s Božím slovom, že sa musíme prinútiť, priprieť, študovať ho. A ja osobne mám takú skúsenosť, že keď to robíme, tak si zamilujeme Bože Slovo. Lebo sú určité lieky aj vo svete, ktoré keď si dáme, tak sa nám okamžite uľaví. A podobne je to aj s Božím Slovom. Keď ho čítame, sústredenie, keď mu venujeme svoj čas a pozornosť a prehrizieme sa možno e, ťažkým prekladom alebo nejakými veršami, ktoré si vyžadujú rozmýšľanie, aby sme ich pochopili tak zistíme, že keď tomu venujeme nejaký čas, že okamžite to začína blahodárne pôsobiť. Že nám to dáva pokoj, že rastie naša viera, že naše myšlienky sa zosúľaďujú s Božími myšlienkami a práve preto Božie slovo v tomto čase je, je veľmi, veľmi dôležité. Takže musíme hľadať slova, musíme hľadať Božie výroky, musíme byť aktívni. Volá kdo, kedy si povedal, že pasívny kresťan je mŕtvý kresťan? Že ryba, ktorá je v rieke alebo v potoku, musí plávať. Keď prestane plávať, začne byť unášaná prúdom a zle to s ňou skončí. Musí plávať. Aj kresťan musí plávať, musí plávať proti prúdu a musí byť aktívny. E, nie je to o tom, že by sme boli spasení zo skutkov alebo z nejakej našej aktivity. Spasení sme z viery. A pre naše spasenie nevieme nič urobiť. Všetko nám získal Pán Ježiš Kristus na kríži. Ale vo svojom duchovnom živote, ak chceme, aby tento život bol, bol skutočný a niesol ovocie, tak tú aktivitu musíme prejaviť. A písmo nám veľmi konkrétne hovorí, čo musíme robiť, aby Božie Slovo bolo účinné v našich životoch. Prvá vec, ktorú sa, ktorú sa dočítame, je... Môj synu, pozoruj na moje slova. To je prvá vec. Božiemu slovu musíme venovať pozornosť. Niektorí ľudia čítajú Bibliu popri iných veciach. Napríklad majú pustený televízor, počúvajú hudbu, niečomu sa venujú a občas pozrú do Biblie, alebo sú na nejakom rušnom mieste, v rušnej domácnosti, pomedzi čítanie sa ešte stihnú rozprávať s niekým. Tieto všetky rušivé elementy bráňa človeku, aby, aby prijal v plnosti silu Božieho slova. To znamená, keď sa venujeme Biblii s cieľom, aby na nás pôsobila, aby, aby moc Božieho slova zasiahovala naše životy, vyžaduje si to našu 100% pozornosť. Preto je dobré čítať Bibliu v papierovom vydaní, ako knihu, lebo hoci ju môžeme mať vo svojich mobiloch a počítačoch, a ja sám to veľmi často využívam, lebo rýchlo sa v tom hľadá, keď chcete vyhľadať nejaký konkrétny verš, načukáte to do mobilu, ľahko to nájdete, ale mobil je stále mobil. Mobil je zariadenie, ktoré pomerne často pípa rôznymi notifikáciami, niekto vám volá, niekto vám píše, stále je tu pokušenie otvoriť si internet a... a zisťovať, čo je nové vo svete. A toto všetko je určitou prekážkou na to, aby Božie slovo mohlo pôsobiť v našom živote. Máte to ako, ako s liekom, keď ho pri veľmi rozriedite, tak stráca svoju účinnosť. Ale keď správnu koncentráciu lieku príjmete do svojho života, začne pôsobiť. A rovnako je to s Božím slovom. Čiže Šalamún nám hovorí, pozoruj na moje slova, venuj tomu pozornosť. Druhá vec, ktorú nám tu píše, je nakloň svoje ucho k mojim rečiam. Čo to znamená? Znamená to počúvanie. Spôsob, akým príjmame Božie slovo, a Biblia ho veľmi odporúča, je počúvanie. Napríklad počúvaním kázni, aj teraz, keď počúvate kázeň a ja čítam Božie slovo s nejakým svojim komentárom, keď to počúvate a venujete tomu pozornosť, opäť prichádza tá pozitívna, dobrá e, Božia sila do vášho života, tento dobrý vplyv a je to na požehnanie. E, písmo hovorí, že viera je z počutia a počutie skrze slovo Bože alebo skrze, skrze Božie výroky. A toto je veľmi podstatný princíp, preto ja vám odporúčam počúvajte Božie slovo. Existuje množstvo nahrávok, kde je Božie slovo načítané. Stačí si to stiahnuť od niekiaľ z internetu, prípadne kúpiť si. Viem, že Slovenská biblická spoločnosť predáva nahrávky s Božím slovom a na jej web stránke biblia.sk je možnosť aj, aj počúvať zdarma jednotlivé kapitoly Božieho slova. Vtedy, keď človek nemôže zrovna čítať, napríklad keď cestuje autom, dá sa Božie slovo počúvať a stále mu dovoliť vplývať na náš život. Viera je spočutia a viete v biblických časoch nie všetci čítali, ale všetci počúvali. A Bože slovo bolo predčítané v synagoge, aj epištoly boli predčítané na zhromaždeniach prvej cirkvi a ľudia skrze počutie týchto výrokov boli požehnaní, rástla ich viera a menili sa ich životy. Takže je potreba nakloniť ucho a počúvať. A potom je tu... Tretia vec. Je tu napísané, nech neodídu od tvojich očí. A tu už hovoríme o čítaní, lebo slovo očami sa prijíma tak, že ho, že ho čítame, že sa pozeráme na písmena. Čítanie je tiež veľmi dôležité a mňa mrzí, že v tejto modernej dobe ľudia čítajú čoraz menej, lebo prijímanie informácií iba tak, že sa na niečo pozeráme. Napríklad, keď pozeráte film, môžete mať obrovský zážitok. Niektoré filmy sú nádherné, ale keď čítate knihu, tak sa deje niečo celkom iné. Zapájate svoju fantáziu a hlavne dokážete ten príbeh oveľa lepšie prežiť a precítiť a aj sa, aj sa vcítiť do toho, do, do toho hlavného hrdinu, lebo v knihe je popísané nielen to čo robí alebo čo sa deje, ale aj to, ako sa cíti, čo prežíva, čo sa mu honí hlavou a vtedy môžeme mať doslova, doslova spoločenstvo, obecenstvo s tým príbehom a keď čítame Bibliu, tak Božie myšlienky sa stávajú našimi myšlienkami, premieňa nás to a pôsobí to na nás veľmi, veľmi silno, veľmi intenzívne. Takže ja vás pozbozujem, čítajte, čítajte veľa, Čítajte dlho, vymedzte si nejaký čas na čítanie a čítajte Bibliu. Samozrejme, nedá sa čítať iba Biblia, čítajte aj knihy, ale kedykoľvek e, sa venujete Biblii a čítate ju, tak verte tomu, že Božie slovo e, na vás pôsobí a pôsobí na vás liečivým, uzdravujúcim spôsobom. A posledná štvrtá vec, ktorá je tu opísaná, je... E, postrýha ich, alebo moderne povedané, stráž ich uprostred svojho srdca. To je štvrtý a veľmi dôležitý krok, ktorý potrebujeme urobiť a to je zaoberať sa Božím slovom vo vlastnom vnútri, vnútri vo vlastnom srdci. Je to o rozjímaní, o premýšľaní nad Božím slovom a ja som veľmi rád napríklad, keď Mladí kresťania, ľudia, čo sa nedávno obrátili, prichádzajú za mnou a kladú mi rôzne otázky. Lebo pre mňa je to ubezpečením o tom, že oni rozmýšľajú nad Božím slovom a keď nad ním rozmýšľajú, niektoré veci nechápu, niektoré veci sú pre nich zložitejšie a práve preto sa pýtajú a ja som vždy tým povzbudený a samozrejme nie každá otázka je jednoduchá. Nie na každú otázku sa dá jednoducho a jednoznačne odpovedať, ale zaoberanie sa Božím Slovom a to, že aj sami sebe kladete otázky a snažíte sa na ne odpovedať, je niečo, niečo veľmi dôležité. Ďalšia vec, ktorú by som vám rád a veľmi odporučil, je hebrejský spôsob meditácie nad Božím Slovom. V prvom žalmu je napísané, že človek, ktorý dňom i nocou rozjíma nad Božím slovom, je, je požehnaný, je blahoslavený. A to hebrejské rozjímanie nie je tak, že si sadnete do lotosového sedu ako jogi a snažíte sa si vyprázdniť mysel. To hebrejské rozjímanie funguje tak, že židia zoberú Božie slovo a potichu opakovane si ho hovoria. Tak si ho mumlú, mrmlajú pre seba. A keď toto človek robí, keď sa takýmto spôsobom zaoberá Božím slovom, napríklad pomaly, potichu si ho čítá a nejakú pasáž stále dookola a venuje sa jej, tak sila tohto slova vie doslova sa tak, tak nasiaknúť do srdca človeka a dokáže e, priniesť e, veľmi veľa dobrého. Viete, ku kusok ďalej v tomto texte. To sme nie nečítali, je 23. verš, ktorý hovorí, že nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Hebrejský text dokonca hovorí, že z neho vytekajú pramene života. Že srdce, náš vnútorný svet, je zdrojom všetkého života. Nášho života, našej, našej motivácie, našich túžob, našich cieľov, ale aj nášho zdravotného stavu. Čoraz viacej dnes vedci, lekári, psychológovia prichádzajú na to, že veľa chorôb je úzko spojených s našou psychikou, s naším uvažovaním a prežívaním a sú to tzv. psychosomatické choroby, ale keď my strážime Božie Slovo v našom srdci a strážime si srdce, strážime si ten náš vnútorný stav, tak z neho potom vychádza život a vychádza požehnanie, vychádza harmónia. A aj dneska ja som presvedčený o tom, že človek, ktorého srdce je v poriadku, ktorého srdce je zdravé, silné, plné Božieho slova, tak takýto človek je oveľa odolnejší voči rôznym vírusom. Jeho imunita je silná, lebo z jeho srdca vyteká život, vytekajú pramene života. A poďme sa teda pozrieť na výsledok keď, keď hľadáme božie výroky, keď sa zaoberáme božím Slovom, tak, tak čo je výsledkom? Už som to hovoril, že božie Slovo je, je životom. Život, boží život, je, je niečo úžasné. Biologický život slabne. Všimnite si, že deti sú najživšie, najaktívnejšie, nenechajú sa odradiť, stále chcú niečo robiť, stále niečo vymýšľajú. My dospelí už toľko toho života, toľko toho elánu v sebe nemáme, sme takí pomalejší, obozretnejší, nie sme až takí optimisti v tých rôznych situáciách, lebo jednoducho ten prirodzený život z človeka odchádza a slabne. No, ale Boží život Boží život Zoe, ktorý do nás vošiel pri našom obrátení, keď sme sa znovu zrodili, má celkom opačnú tendenciu. On do nás vojde a ak nerobíme chyby, ak rozvíjame svojho ducha, tak tento Boží život v nás rastie a silne tak, ako poznávame pána, tak, ako s ním žijeme, tak, ako chodíme. A to znamená, že, že starý kresťan, nebo kresťan vyššieho veku, práve že nie je ušomraný, utrápený, negativistický, ale starý kresťan, ktorý pozná Boha a pozná ho lepšie a lepšie, tak ku koncu svojho života je oveľa plnejší lásky, milosti, nádeje, viery a toto je úžasná vec. Takže ten Boží život nám prináša chuť do života, chuť do toho boriť sa s rôznymi problémami a ťažkosťami, prináša nám nápady, aktivitu, rozvoj, e, túžbu potom ovplňovať okolie, dynamiku a radosť. A toto všetko do nášho života prichádza z Božieho slova. Druhá vec, o ktorej sme hovorili, a je to možno práve to, prečo ste si aj e, zapli tento prenos alebo túto, túto kázeň alebo príhovor, je, že Božie slovo podľa tohto výroku je liekom pre celé naše telo. Hovoríme o tom, že Božie slovo má útrapujúcu moc, že pôsobí na všetky choroby že má blahodárny vplyv na telo aj na dušu a e, toto je potrebné zažiť. To znamená, ja vám všetkým odporúčam, venujte sa Božiemu Slovu, venujte sa mu viacej ako doteraz, lebo mnohí kazatelia, mnohí pastory z celého sveta sa zhodujú v tom, že to, čo svet teraz zažíva, je akási epidémia nečítania Slova. Ľudia veľa pozerajú, počúvajú, ale málo čítajú. Keď sa, keď sa k tomuto vrátime, keď čítanie Biblie sa stane našou každodennou duchovnou disciplínou, tak tie prejavy aj v oblasti zdravia, uzdravenia na seba nenechajú dlho čakať. Prejaví sa to a zistíte, že budete mať veľký osoch z toho, že sa Božiemu Slovu venujete. Ako sa mu môžeme venovať? No tak na prvom mieste by ste mali mať Bibliu. Vy, čo nás počúvate, ešte nemáte Bibliu, tak je možné si ju kúpiť, je možné si ju objednať aj v knihkupectve, aj v rôznych zboroch, cirkvách, kresťanských knihkupectvách. E, objednajte si ju. Dneska síce obchody nie sú otvorené, ale pošlu vám ju poštou. E, kým ju ešte nemáte, tak Biblia je online k dispozícii. V, vo všetkých svetových jazykoch na internete. Vôbec to nie je ťažké. Dajte si Biblia online do vyhľadávača alebo si napíšte biblia.sk a tam budete mať všetky slovenské preklady Biblie. Môžete už teraz začať čítať a treba čítať, rozjímať, študovať. A možno, keď ma teraz počúvate, tak vás napadá taká otázka, že mm, aký preklad Biblie je najlepší. Uh, Zvyčajne na túto otázku odpovedám, že hociaký, lebo mnohí ľudia si kupujú rôzne preklady a potom Bibliu aj tak nečítajú, takže treba, treba si zadovážiť preklad, treba ho čítať. A ak chcete Bibliu seriózne študovať, tak ja osobne odporúčam také preklady, ktoré sú možno, možno menej zrozumiteľné, ale sú také doslovnejšie, lebo nad nimi sa dá dobre, dobre rozmýšľať a pochopíme aj tú logiku toho pôvodného hebrejského alebo greckého textu. Sú to väčšinou tie staršie biblické preklady, ako je napríklad Bible Kralická. Ja keď som sa obrátil v roku 1991, tak vtedy som čítal Bibli Kralickou. Bylo to pro mne, mň, pre mňa ako cudzí jazyk, lebo je to archaický jazyk z počiatku 17. storočia. Ale, ale vtedy tí prekladatelia prekladali Bibliu možno menej akademický a možno viacej, viacej z vieru. Že sa snažili preložiť každé Božie slovo a bol to preklad, ktorý vznikal v modlitbách, v pôstoch a do dnešného dňa je na ňom obrovská sila. Na Slovensku existuje preklad, ktorý je oveľa mladší, modernejší, ale je veľmi sa podobá Českej Biblii Kralickej a to je preklad profesora Roháčka, ktorý ja aj teraz mám tu. A e, ja ho odporúčam čítať ale zároveň odporúčam spolu s ním čítať nejaký moderný preklad, napríklad evangelický preklad alebo ekumenický preklad alebo botekov preklad. Všetky preklady Biblie sú, sú dobré a sú na požehnanie. A napríklad ak sa učíte nejaký cudzí jazyk, veľmi vrelo vám odporúčam, kúpte si Bibliu v tom jazyku, ktorý sa učíte a budete zabíjať dve muchy jednou ranou, lebo sa budete učiť cudzí jazyk a budete čítať Božie Slovo. To znamená, aj ja čítam Bibliu v rôznych jazykoch a tým si aj osviežujem, oprašujem tie jazyky, ktoré som sa kedy učil a je to, je to na požehnanie. No, z dobrých prekladov, ak ma počúvate v Českej republike, veľmi odporúčam český študijný preklad a, a, a ja sám pracujem na jednom novom slovenskom preklade, ktorý postupne vychádza v časopise Logos. Zatiaľ má taký pracovný názov, ale asi to, asi, asi u neho zostane Biblia Logos. Takže ten vychádza postupne, postupne v časopise Logos. A viete, evanelia sú zverejnené na internete, môžete ich nájsť na stránke biblia.milost.sk Tam sú evanielia preložené v tomto preklade. Takže aj tomu sa môžete venovať a čítajte. Čítajte Bibliu, čítajte knihu viac ako mobil a rozhodne, rozhodnite sa, že si to budete užívať. A ja vám veľmi odporúčam, urobte z toho disciplínu. Niečo, čo je... Čo je také pravidelne, disciplinovane sa venujte Božiemu slovu. Možno trikrát denne otvorte Bibliu a prečítajte si niečo. Čítajte Bibliu systematicky, lebo veľa charizmatických kresťanov číta Bibliu takým chaotickým spôsobom, že ju proste zoberú, niekde ju otvoria a čítajú. Samozrejme, že aj toto vie byť požehnaním, ale, ale nie je to systematické. Nie je, v tom, nie je v tom systém, nie je v tom poriadok a nikdy nebudete mať istotu, že ste prečítali celú Bibliu. Takže je dobré mať záložky, možno čítať na dvoch miestach, v starom zákone, v novom zákone, čítať. Keď prečítate tri kapitoly denne, mali by ste prečítať Bibliu za rok. A je dobré takýmto spôsobom sa tomu venovať. Takže to je moje pozbudenie pre vás na dnešný deň. A ako ešte možno konkrétnejšie docíliť to, aby Božie Slovo pre nás bolo liekom, prosím vás, opakovane si čítajte tie verše, ktoré som vám ja čítal z 4. kapitole prísloví, 20. až 22. verš a čítajte ich, kým sa nedostanú do vášho srdca a potom ich začneme naplňať. Ak hľadáme uzdravenie, napríklad aj ja sa teraz zborím trochu s nachladením, možno to počujete na mojom hlase. Uh, a ja teraz beriem Božie slovo a čítam si, ja pomaly a intenzívne si čítam Božie výroky, ktoré hovoria o uzdravení. Odporúčam 53. kapitolu proroka Izajáša, kde je napísané, že Boží syn zobral naše hriechy, naše neprávosti na seba a jeho ranami sme boli uzdravení. Uh, a mnoho ďalších miest v písme, ktoré hovoria o uzdravení, je dobré poznať aj dobré nad nimi veľa rozmýšľať a veľa ich čítať, lebo z toho prichádza sila uzdravenia do nášho života. Keď zoberete Evanília a čítate jeden príbeh za druhým o tom, čo konal pán Ježíš, tak vidíte, že jeho hlavnou náplnou činnosti, popri, tomu, popri tom, že kázal a vyučoval, bolo to, že konkrétnym spôsobom sa vedel dotknúť ľudských životov a vedel priniesť riešenie problému. Veľakrát to bolo uzdravenie, niekedy to bolo naplnenie nejakých materiálnych potrieb. Jednoducho pán Ježíš to, čo robil, tak písmo hovorí, že Ježíš Kristus Nazarecký chodil po tomto svete a robil dobré a uzdravoval každú chorobu a uzdravoval všetkých, ktorí boli utláčaní od diabla, držaní v diablovej moci a toto uzdravenie je k dispozícii pre každého človeka. A keď sa zaoberáme Božím slovom o uzdravení, potom je dobré vyznať svoju vieru. E, môžete povedať Bohu na základe toho, čo ste čítali, e, Bože, ja verím, že tvojou vôľou je uzdraviť ma. Že tvojou vôľou je dotknúť sa môjho života. Že tvojou vôľou je, aby, aby som vyzdravil, aby som sa dostal z toho problému, v ktorom som. Ďakujem ti za to. A je dobré aj s vierou hovoriť k veciam. Napríklad pán Ježíš uzdravil Petrovú svokru tak, že prikázal horúčke a horúčka od nej odišla. Takže je dobré s vierou prikazovať chorobe, aby odišla. Ale to je zase kus iná metóda, to je metóda viery a uplatňovania autority. To, o čom som dneska hovoril, je to, že keď budeme pravidelne vo veľkých dávkach príjmať Božie Slovo, tak výsledok sa prejaví skôr alebo neskôr. Príde uzdravenie, príde požehnanie do vašich životov a to je môj hlavný odkaz. Takže nebojme sa vírusu. Ja sa stále modlím takto, aby, aby nikto z nás neochorel a keby sme aj ochoreli, aby sme rýchlo vyzdraveli. Dôležité je sa nebať, dôležité je zachovať si dobrú myseľ a keď ste teraz veľa doma nechodíte von, čítajte Bibliu, môžete si čítať navzájom Bibliu, takže budete aj čítať, aj počúvať. Môžete sa pozbuzovať Božím slovom, lebo Božie slovo je ten najlepší liek. Liek, ktorým sa neviete predávkovať, liek, ktorý má iba pozitívne účinky, nemá žiadne vedľajšie účinky. Je to liek, ktorý, ktorý je tu pre vás. V brezňanskom zhromaždení budeme naďalej pokračovať. Týmto spôsobom na budúce vysielame v nedelu. Viem, že mnohí z vás sa už stretávate virtuálne v tých virtuálnych skupinkách. Aj si voláme, aj s viacerými z vás som telefonoval v posledných dňoch pozbuzujme sa, slúžme Pánovi a chcem vás poprosiť aj o to, aby ste nezabúdali na štedrosť, lebo v tom je veľké požehnanie. Keď budeme čítať Božie Slovo, budeme sa modliť a budeme zasievať do dobrých vecí, musí sa to prejaviť. Musí sa prejaviť požehnanie, musí sa prejaviť Božia odpoveď. Takže ak chcete podporiť kresťanské spoločenstvo Milosť v Brezne, môžete, môžete tak učiniť takže pošlete na číslo účtu, ktoré práve teraz svieti na obrazovke. A ja sa s vami lúčim a ešte poďme sa pomodliť a poďme prijať to slovo, ktoré sme teraz počúvali. Nebeský oči ja ti ďakujem, že si nám dal taký úžasný nástroj, ktorým je Božie slovo. Ďakujem ti, Pane, za to, že ku nám hovoríš, že Božie slovo je aktuálne, že je aktuálne aj dnes, že veľa tisíc rokov už máme Bibliu, skoro 3000 rokov tie najstaršie časti a 2000 rokov tie najmladšie. A ja ti ďakujem, že aj dneska v 21. storočí je to aktuálne, že v tvojom slove je sila, že v tvojom slove je moc, že my sme tým, kým Bože slovo hovorí, že sme, že máme to, čo Bože slovo hovorí, že máme a vieme konať s vierou to, čo Bože slovo hovorí, že vieme. Pane, ďakujeme ti za to, že ho máme a aj teraz robíme rozhodnutie a obnovujeme sa v tom rozhodnutí tvojmu slovu sa venovať, čítať ho, venovať mu celú pozornosť. A ďakujeme ti, pane, za to, že tí ľudia, ktorí nájdú Božie výroky, tak nájdú život a nájdú liek pre celé svoje telo. Ďakujeme ti, pane, chválime ťa, prosíme ťa, aby si nás požehnal, pýtame si viacej spoločenstva s tebou. A ja ťa teraz prosím, pane Ježišu, aby si požehnal každého jedného poslucháča. Nech Boží život vojde do, do, nich, Pane, v mene Ježiša Krista, že nám každému uzdravením, nech odíde strach, nech odídu obavy. Modlím sa, nebeský Otče, aby si požehnal každého aj po materiálnej stránke, nech nie je nedostatok. Aj teraz, keď je určité ekonomické ohrozenie, prosím ťa, Pane, aby celú církev si previedol cesto, nech nikto nepríde o prácu, nech všetci vedia, Pane, mať dostatok, vedia mať naplnené všetky potreby, lebo Ty si Boh. Ty si Boh hojného požehnania a ty si Boh, ktorý práve v kríze sa dokazuje a práve v kríze bude vidieť rozdiel medzi spravodlivým človekom, človekom, ktorý pozná Boha a žije s Bohom a človekom, ktorý Boha nepozná. A my ťa prosíme, nebeský Otče, aby, aby si sa dal poznať každému, prosíme ťa, aby Evangelium preniklo do rodín, do domácností ľudí aj takto cez internet nech sa môžu obrátiť a nech môžu poznať Pána Ježiša Krista, lebo Tvoje spasenie nie je ďaleko od nikoho z nás. Ďakujem Ti, Pane, za to, že si dal Krista, že zomrel za nás a že môžeme vierou v Ježíša Krista prijímať väčší život a tešiť sa zo vzťahu s Tebou. Pane, chválime ťa, vyvyšujeme ťa, nech sa posvetí Tvoje meno a nech Tvoje kráľovstvo mocne príde na nás. Amen. Tak milí priatelia, ďakujem, že ste ma dneska vypočuli a budeme takto vysielať opäť v nedelu o 10.00, takže teším sa na vás v nedelu. Pán vám žehnaj. Dovidenia.